Fašiangy. Vyhrať môžete túto knižku, to je novinka v našej celoranej súťaži, Letenka za hviezdami, knižku Marián Labuda, Herec je vždy na očiach a takisto CDčko Desmond Kývadlo. A tak ste to videli, my samozrejme držíme peste a ja opäť u nás v štúdiu vítam ďalšieho hostia, alebo hostčku, aj keď neviem, či je to spisovné, ale je ním Monika Dillingerová, ktorá je spoluautorka prvej webovej stránky o spoločenských hrách na Slovensku, ale okrem toho je to aj prekladateľka spoločenských hier a tak ďalej, to znamená o hraní viete svoje určite. Áno, dobré ráno. Dobré ráno. Ako sa vám stávalo pri hraní spoločenských hier, sa musí tak skôr vstávať? Pri hraní spoločenských hier sa skôr ide neskoro spať. Neskoro spať, čiže ako skoro vstávať, čiže to skore vstávanie. Ale my sme spomínali ráno, že budeme sa rozprávať o tom, ako a či je dôležité hrať sa s deťmi. Je dôležité hrať sa s deťmi? Ak áno, tak prečo? Určite to je dôležité, pretože si musíme uvedomiť, že v dnešnej dobe sa stále hovorí o tom, že rodičia s deťmi málo veci robia spoločne. A toto je práve jedna aktivita, ktorú by mohli spolu robiť. Mohli by to robiť každodenne. Jedna krátka hra na 15-20 minút, kratučka pre malé deti, dlhšia možno pre väčšie deti. Dá sa to zaradiť aj ako tzv. Rituál pred spánkom. Dá sa to spraviť, že sobota, nedeľa po obede nejaká hra zahrať. A má tá hra veľký vplyv na rozvoj detskej osobnosti. Musíme hovoriť, že okrem toho, že rozvíja všelijaké logiku, nejaké kombinatorické myslenie, geometriu, vhľad a takéto záležitosti, tak každá hra vlastne spolupracuje s dieťaťom a dieťa musí s ňou spolupracovať. Tým pádom spolupracuje aj s tou celou komunitou okolo hry a učí sa v komunite sa vyjadrovať, učí sa v komunite existovať. Okrem toho samozrejme sú také záležitosti ako dodržiavanie pravidiel. Keď si vezmeme naše školy, čo tam teraz je? Výchovné problémy. Prečo? Deti nevedia dodržiavať pravidlá. Vzdelávacie problémy. Deti sa nevedia sústrediť. Naučme ich hravou formou sústreďovať sa na nejakú činnosť. Napríklad na hru. Áno, a na hru. Keby som sa mal spýtať, vy ste mi do telefónu krásne odpovedali, keď sme spolu telefonovali, že dokedy sa môže dieťa hrať, alebo do akého veku, tak pani Dillingerová mi na to povedala, veď ja sa ešte hrám, tak na to netreba obmedzenie, hádam. No, netreba obmedzenie, dokonca jeden známy nemecký autor hier, Rainer Knizia, napísal jeden článok. Prečo píšeme na hry, že sú od 6 do 99 rokov? Čo tí starí ľudia sú vari už blbí na hru? Presne týmito slovami. A myslím si, že mal veľkú pravdu. Vždy sa budeme chcieť hrať s každým, či je to starší človek, či je to dieťa. Vždy musíme nájsť nejakú činnosť, ktorá nás baví. A je to vlastne zábava, je to spojenie generácií, taká hra. Ako je to ale so spoločenskými hrami na Slovensku? Je veľký výber, veľké portfólium hier? Momentálne už je veľký výber hier, pretože máme tu na ukážku hry od rôznych vydavateľov. Všetky tieto hry sa dajú na Slovensku kúpiť. Vybrala som taký výber, aby to bolo od 5 rokov po 12 rokov, tá spodná hranica, ktorá vlastne je vhodnosť hry. A dajú sa kúpiť samozrejme v rôznych knihkupectvách, dajú sa v hračkárstvách kúpiť. Treba si vedieť vybrať a práve preto vznikla aj tá stránka Spoločenské hry SK ako podpora toho hrania, podpora vôbec toho, že keď človek chytí hru, je na nej niečo napísané, ale stačia mi tie 4 riadky. Jasné, aby sa o nej niečo dozvedel a tak ďalej a tak ďalej. No k tomuto už len dodať, aby sme sa hrali, aby takisto, aby vám to vydržalo, aby čím viac ľudí teda opäť prepadlo, lebo to Človeče nezlob sa, to je asi taká najstaršia spoločenská hra. To je najstaršia spoločenská hra, práve teraz by som povedala, že my už tak trošičku vyčlenujeme z tých moderných spoločenských hier, lebo keď si uvedomíte v tom Človeče, hádžete kockou a čo hodíte, to musíte urobiť. Áno. A práve tieto nové hry už sú také, že sa snažia, aby niekto nebol ako si znevýhodnený tým, že mu to nepadá takzvané. Áno. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu u nás a verím teda, že sa budeme hrať všetci aj naďalej. Áno, ďakujem pekne. My máme dnes v našom